Maťo, išiel si na vakcínu? Počkaj. Dopredu, dopredu. To viem si hodinu krútiť. No. Čo mali ako? Už to, čo tu máš? To len tak podriť? Nie, keď sadneš do role a bude ti zima, tak sa oblečeš. No. A za letu sa neobliekáš? Ako prosím ťa. Sa takto prehne? Nie. Cez palubovku, že Oni, Ace Ventura, v tom nosorožcu, víš, slípíš takto, takto si vyzlíp. Tam bolo tak, to bol gumený poťah ten nosorožcu. Ale som sa radšej 205, ale to oni mysleli, že tam bude králik, lebo králik ľubo ťahá. Ale Juso, že vrát prišiel. Králik, ten čo načme nejakou? Nehajú im, keď ho chcú. Toto. Bol si jeseníkoch?
filmuješ? Kubo, ty si vážny kokot. Jomo, je tu ono? Ktorá sa plaví do jednára, stále nám, stále nám verí. A svet sa na nás rúti. Rúti. Jak stála, iba som takto počul. Ja som si lal ku Marekovi, vieš, a tam sme mu dobrý spacák, kde dojde. Čo vidíš, že cigánky, ty uľate mikrofón. Nie, ma tu si zaskýval 4 slonu, lebo toto je na piču.
To mi není hába, ja neviem, jediný prílet prídelné. Ale čo, to není podstatné, podstatné, aby bol oné aeroplán včas otransportovaný z plochy, keď ide sa na druhý, ne? Tak na to si tu. Trval však celý memoriál, tu len filmuješ. Zoberiem, zoberte mu tú kameru, jebnite ju do kukurice a odprve. Ľudí, prezri prosím ťa. Oddozali. Zjebal na studenovodských vodopádov, už tedy nejde. Na akých? Studenovodských. Tatrách. Čo idú na hrebienok hore. Mm-hmm. Tam bol? Ne. No aj také sú... Prvý dotyk krídla kozáka VSO 10. To je pohľad na kozák VSO 10 z polohy prvého dotyku s pšenicou. Je to na hrane letiska na dráhu. Je šikmo na dráhu 1.5. Pokračujeme pozdĺž letu kozáka. Na tomto mieste kozák zachytil pravým krídlom o zem, kde došlo k poškodeniu koncového oblúka a v zápäti dosadnutie na kolo. Prvý dotyk klzáka s hlavným podvozkom na dráhe 0,5, kde pokračuje po hlavnom podvozku až do miesta zastavenia. Kozák neustále na prednom kole a v traverze pokračuje a následne dokončí rotáciu otočkou o 270 stupňov. Všetko v prdeli, celá robota. Čo robíš? Čo to je? Upni kutu. Tak poškodená výškovka, mieste závesu prekmitnuté a uvoľnené nity. Poškodený koncový oblúk pri dobrzdení prekmitnutie krídla s následným nárazom a bočným posuvom o zem. Pohľad z druhej strany toho istého krídla. Stopy po zachytení kozáka, a teda pravé krídlo kozáka, o poraz pšenice na hrane letiska. No a ešte fotku si urobíme, to je všetko.
taký celkový pohľad na ono. Že zrovna. A to mám z druhej strany. Prvý dotyk chvostového kolečka so zemou s následnou rotáciou až do zastavenia. Prasknutá a deskryštalizovaná kabína vplyvom bočného pohybu lietadla. Poprosím hlavného rozhodcu pána Šimka, aby sa udial slova. Tak vážení priatelia, ak dovolíte, budem krátkosti, veľmi to zhrnieme, ako to popíšať je nás málo, tých posadov, ktoré tu boli. Tak na 9. poslednom mieste, bolo 9 posadov tohto roku, tak sa zúčastním s počtom 0 bodov s vetrovým Janus, pán Bílek Oldrich. Samozrejme, že ako jeho účasť v tomto memoriáli bola dosť náročná v rámci zaťaženia pracovných a ostatných povinností, takže nejako preto sa takto umiestnil. Ináč veríme tomu, že bolo by to oveľa úspešnejšie. Poprosíme pán Dereka, tam máš čas pekne vychlov, aby si ho prišiel. Zenu prevzadu, čo zavčíš. Myslím, že ja si bol raz dva razy, ale tretí od pán Tibenský Robert. Na 7. mieste sa s L13 z aeroklubu Trnava s počtom bodov 875 reprezentoval pán Vavro Valerián. Ako sa hovorí, že Labda s 23 s počtom 1341 bodov sa umiestni na 6. mieste. Droplán je od 13. sa umiestnil pán Hrčidik Jan, ktorého všetci veľmi dobre poznáme. S počtom bodov 1752 na 4. mieste sa umiestnil pán Kozár Oskar z Arutu Tlajko a tohto memoriálu pán Sobka Františka z Aeroklubu Prešov na L13 s počtom bodov 2993. Prosíme. Viete, ako domáci by som skôr tých našich. Ale zase naši prídu k vám potom niekedy. Ďakujem, že všetko dobre zostať nám tu. To je ako Kopilový rozhľad posad, takže to máme veľmi cenu. Tu vydržte chvíľočku. Skúste sa nám tam. Na druhom mieste v tomto memoriáli a v tomto týchto majstrovstvách znova z aeroklubu Prešov pán Beluško Ľubomír na L13 s počtom bodom 2734 sa umiestnil takisto. Ďakujem.
Kde máš? Do... No, kopil. Krajšiu polovičku. No aby sme to zavreli celé, tak na treťom mieste znova z toho horňackého aeroklubu, z aeroklubu Očová, z Eltrianského s počtom bodov 2086 sa umiestnil pán Šali Pavel. Jednak bez technických problémov, podstatných, bez úrazov a tak ďalej, aj bez poškodenia lietadiel, letadiel a podobne. Takže to myslím si, že je prínosom tohto ročníka. No a bol to jubilejný, myslím, 5. memoriál, takže zároveň týmto by som vás pozval. Dúfam, že poslanci pri schvaľovaní rozpočtu na budúci rok takisto, aspoň čo to budú a že teda ten memoriál Ivana Hudeca bude pokračovať a bude tiež ako aktivita. Bol by som veľmi rád, keď by tento memoriál v budúcom roku bol trošku bohatší, poviem dôvod. V budúci rok mesto Trnava bude si pripomínať 760 rokov od udelenia výsad Slobodného kráľovského mesta. Teda o 10 rokov skoro ako Prešov, napríklad. Toto sme jednoznačne prví, pretože žiadne iné mesto na Slovensku nemalo skôr tieto výsady ako mesto Trnava. Ako perličku poviem, bol minulý u nás chorvátsky veľvyslanec a chváli sa, že Záhreb dostal výsady 1200
43. hovorím, vaša excelencia, to je všetko v poriadku, ale opäť rokov neskôr ako v Trnave. Takže je to niekedy taký dobrý pocit a myslím si, že aj aktivity, ktoré budeme organizovať priebehu budúceho roka, či to budú oblasti športových disciplín, kultúrnych aktivít a mnoho ďalších sa budú niesť znamení tohto výročia, takže tu by som prosil aj organizátorov, že by niečo vymysleli, aby sme na počas tej 760-ky sa dokázali trošku prezentovať, nielen tu na letisku, ale bolo by dobre možno vymyslieť aj nejakú aktivitu v rámci tohoto nad mestom Trnavou, možno nejaký... Skrátka, dávam to ako vedeniu aeroklubu náme, že bolo by dobre v rámci tej 760-ky skutočne čo si pripraviť. Dúfam, že sa všetci zdraví, sredneme. Poď do šory! Ten kontra všetko, čo tu je! Na druhú stranu! Na letisku v Prievidzi. Dovoľte mi na úvod krátko vám priblížiť. Girls and women of Europe come together here in Prievidza for the 10th time since 1979. Že pomôli zorganizovať tieto majstrovstvá.
Ja som sa bál, že bude menej. Bál som sa, že bude menej. Lizo? Jeb. Že môžeš to pustiť? Do zariadenia toč. Let's go. A dve čiare má Cyril, až tomu dobre rozumiem, skúška. Dvojpaltíkový Cyril 2x5. To co, robíme na třeťu grilla, co? Prievica Info Delta Hotel Alfa Foxtrot Whisky, dobrý deň. Dobrý pečkov. Prievica Info Delta Hotel Alfa Foxtrot Whisky, kontrola vysokého napätia, letíme z Martina do Bystričan pod Novákmi, no momentálne máme. Napínaj kraťas, pohybuj sa dopredu. Vybočíš doprava. Ja by mohol pustiť, ale to spravím.
Takže jak som sa náhodou z tých čiek nevrátil. Pozeraj sa sem. Čo máš vlastne? Tak to si vytýkam dal. Ale... To je na to, aby sa mi do toho padal. Aha. Závod, praťaz, toto, štart. Dobre. Na stred sveta. 5 minutes for plat plat. Po dole. Na tom finále. Po dole. Si veľký plat. Ďalej.
traťa do osy na 3. Gabika je tady. Jak to má pomalobežné rotory, čo? Sranda, podľa, jak sa pomaly krúžia tie rotory. Maren! Komm mal hier vor! Ja, gut! Pozor! Ešte kusoček, ešte jeden prejdem testo. Turning point Nitra and third turning point is Rice. Finish is finish line, where is the finish line 2-2.
Any questions about the task for today? Please. Ovšem, dodržujte procedúru okolo sliače tu, ktorú sme avizovali včera. The same procedure today is operations as a two-hour job in Moscow. His students will take place in the Mathematics Olympiad. And I wish everyone continued success in the rest of the contest. Klzák prilietaval od rajca približne v 600 metroch nad terénom pozdĺž náveternej strahy svahu. Svah však od tejto výšky už nefungoval, preto sa rozhodla na pristátie pravou zátačkou na túto voľnú plochu, kde už sedeli dva vetrone. Od obsadenia rovnejšej časti plochy, alebo menej šikmej, urobila rozostup od nich vpravo pod svah. Vplyvom šikmosti svahu došlo na tomto mieste k zachyteniu prvému dotyku pravého krídla so zemou. Tak pokračoval priamom lete. Tuto, na tomto mieste zachytil pravdepodobne ostruhovým kolečkom o zem a o dĺžke málo väčšej. A... Tady to?
No, dobre vyzerajú. Kopa po hlavnom podvozku a od tohto posledného dotyku je ku klzáku, kedy 5, 7, 8, 9, 10, 12, 14 krokov. Jednotlivé úlomky, kabína, rúb, výškovka vedľa lietadla je už po ručnej demontáži. To je 7000 marek, no to je kabiny a Ja, tak ti nič nejde.